Krásne dobré ráno vám želám z Maldivských ostrovov, ktoré sú symbolom luxusnej dovolenky a snom mnohých cestovateľov. Maldivy sú pravým exotickým rajom na Zemi, ktorý ponúka biele piesočnaté pláže, kryštálovo čistý Indický oceán plný korálov a rýb, všade prítomné kokosové palmy, exotické rastliny a predovšetkým luxusné rezorty. Dovolenku na Maldivách vyhľadávajú najmä zamilované páry, ľudia túžiaci po dokonalom relaxe, exotickej panenskej prírode a milovníci šnorchlovania a potápania. Kryštáľová voda oceánu hrajúca najkrajšími odtienmi modrej farby doslova nabáda k objavovaniu podmorského sveta. Nájdete tu dlhé úseky koralových útesov, ktoré sú domovom pestrofarebných rýb, rají, korytnačiek a mnohých morských živočíchov. Na Maldivách si príde na svoje naozaj každý, kto túži po výnimočnej dovolenke v privátnych vilkách, či už nad Indickým oceánom, alebo na krásnych bielých piesočnatých plážach, ľudia, ktorí túžia po luxusnej dovolenke, špičkových službách a nádhernom podmorskom svete. Maldivy sa skladajú z viac ako 1100 ostrovov a 19 atolov. Sú označené za najnižšie položenú krajinu na svete s maximálnou nadmorskou výškou iba 2,5 metra. Častokrát sa na privátnych ostrovoch nachádza iba jeden hotelový rezort a ostrov si dovolenkári môžu počas svojej dovolenky prejsť celý. Najdlhší ostrov Maldív má iba 8 kilometrov a práve vďaka malým vzdialenostiam sú v rezortoch obľúbeným dopravným prostriedkom bicykle. Prilieta sa na letisko Velelna, odkiaľ sa do jednotlivých rezortov na ostrovy prepravuje 3 spôsobmi, a to buď rýchločlnom, hydroplánom alebo vnútroštátnymi letmi, v závislosti od vzdialenosti jednotlivých rezortov od letiska. Vďaka priamemu leteckému spojeniu z Viedne sa na Maldivy dostanete už za 9 hodín. Na svoje si tu prídu aj milovníci dobrého jedla, maldivská gastronómia je plná morských plodov, čerstvých rýb, je inšpirovaná indickou, srilanskou i medzinárodnou kuchyňou. Svojím chuťovým pohárikom uľahodia milovníci pikantných jedál, sladkých dezertov i exotického ovocia. Aktívni dovolenkári ocenia vodné športy, potápanie a šnorchlovanie v hlbinách pestrofarebného podmorského sveta či romantické západy slnka počas plavby na lodi. Maldivy ponúkajú všetko, čo od exotickej dovolenky môžeme očakávať. Nádherné biele piesočnaté pláže, vynikajúce podmienky pre spoznávanie podmorského sveta, fantastické prostredie pre svadobnú cestu, relax i psychohygienu. Tieto romantické ostrovy čakajú už iba na vás a ja vám želám nádherný deň.